máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dnes sa budeme rozprávať o bolestnej strate, o veľkej láske a o najväčšom dare. Budeme sa rozprávať o darovaní a transplantácii orgánov. Darinka a Peter Mladenovovci sa pred 13 rokmi po náhlej smrti svojej 16-ročnej dcéry Zorky rozhodli darovať všetky jej orgány. A dnes sa budeme rozprávať o tom, aký význam má darcovstvo a transplantácia orgánov pre životy ďalších ľudí. Zorka svojimi orgánmi zachránila 7 ľudských životov. Ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast JOJ Zdravie. Viac informácií môžete nájsť na jojzdravie.sk. A ja už u nás vítam Darinku a Petra Mladenovovcov. Ahoj. Vítajte u nás. Ahojte. Ahoj, dobrý deň. Ďakujem. Ja by som začala možno s tým, že... Aké bola Zorka dieťa? Aké ona bola dievča? Zorka bola jeden veľký živel. Odkedy sa narodila, proste to bolo dieťa, ktoré sa ako keby tušila možno, keď to zoberieme už z toho pohľadu, o čom budeme rozprávať, že ten život chcela žiť veľmi rýchlo. Ako 8-mesačná sa postavila na nohy a utekala nám, že sme mali problém ju dohoniť, aby sme ju chytili, keď niekde išla. Proste bolo to dieťa, ktoré bolo veľmi živé, veselé, strašne milovala hudbu, proste ako dieťa. Batola sme ju vždy našli pri nejakom rádiu, kde sa ho chytila a v rytme hudby sa pohybovala proste, či už pri stolíku, alebo vyslovene s rádiom v rsti a tancovala. To bola proste Zora ako malé dieťa. A neskôr presne tým, že začala sa venovať športu, začala športovať, hrať hádzanú, myslím, že s veľmi dobrými výsledkami do toho svojho veku, kedy odišla z tohto sveta. A žila proste tým životom úplne, úplne naplno. Bogi, ty prikyvuješ, že ona žila. Ja všetko povedala, je to tak, ale bolo to obyčajne dievčatku a mala rada svojich kamarátov, kamarátiek, bola veselá naozaj. To jej uponáhľanie, to nechápeme do dnes, čo to znamená. Mala samozrejme i svoje... iné stránky, ktoré, muchy, ktoré takisto nám dávali zabrať. Ale bolo to naša Zorka. No. Ty si mi spomínal, že ona dokonca u vás vlastnoručne doma prebúrala stenu. Áno. Ona aj so sestrou. My proste sme prerábali, a aj keď boli malinké, 6 rokov, mala Zorka, proste muselo sa tam robiť. Ona prišla a zaujímavé, že vyberala vždy tie ťažké roboty, ne? Že niečo prenese alebo niečo opraté, ako dievčatko, ale proste vypýtala si kladivu, majzel a išla na to a vybúrala otvor do špajzy 60 cm dverí. No. Takže to bolo výkon, áno. To bolo Zora. No. Alebo pomáhala pri rezaní dreva. A rezaní dreva, áno. To... Držať kláty metrovice. Zaujímavé, že áno, klonil sa tak tým chlapčenským robotom, tých silových. Od malička mala úžasnú sílu v rukách, sílu možno mala. Práve to ju aj nejakým spôsobom dovedlo aj k tej hádzanej vôbec k tomuto trošku silovému športu, by som povedala. A samozrejme okomentovala vždy všetko, to ona si nenechala. To myslím, že má po mamine, ale dá sa polemizovať. Ona bola, ja som ju poznala, teda stretla som sa s ňou niekoľkokrát, ona bola naozaj také živé striebro. A bolo to skutočne také dievča, že ona žila úplne naplno, ona žila bomby. Naozaj, ako sa, dá sa to tak povedať, že je to tak. Chcela som sa opýtať, vy ste si nikdy nevšimli, že ona by mala nejaké zdravotné problémy, že by ju bolievala hlava, že by jej niečo bolo? Ale áno, ako dieťa, ktoré mal, bola zdravá ako dieťa, nemala nejaké časté choroby. Napríklad jej staršia sestra, ktorá veľmi rýchlo, Dominika, ktorá veľmi rýchlo ako dieťaťu rastli zuby, tak veľmi trpela napríklad na dýchacie cesty a tak ďalej, ale teda možno aj ten náš
častý pobyt, by som povedala, v Bulharsku, keďže Bugi je Bulhár a rodina a aspoň raz do roka sa vidieť a chvíľočku pobyť aj pri mori, tak ako to im možno pomohlo, ale Zorka v tomto zmysle vôbec nemala nejaký problém. Áno, už keď bola staršia a chodila do školy, tak, ale už v tomto veku, vlastne takomto asi rok, dva predtým, ako sa to stalo, tak vlastne mala také, že občas, že ju bolela hlava alebo išla niekde na výlet, vrátila sa s vykrivenou pusou. Ale my sme vždy hneď navštívili lekárov a hľadali sme proste dokonca aj teraz, keď častokrát robíme poriadky nejaké s dokumentami, s papiermi alebo hľadáme nejaké dokumenty, tak práve nachádzame ešte správy od lekárov, kde píšu, že žiadne nálezy, že proste nič sa nenašlo, čo by jej mohlo nejakým spôsobom blížiť alebo spôsobiť nejaký, čo by mohlo byť nebezpečné. A ešte potom aj v tom období jej športový klub, oni im robili povinné športové lekárske prehliadky. Jediné, ktoré mne vždy zaskočil, že Zora sa nepotila. Mm-hmm. Toto, ona vyšla z tréningu, proste hovorím, behala si, skakala si, jasné, že neviem, čo dával sa tam goly, všetko komentoval, ale nikdy. Ale inak všetky tie prehliadky, žiadne nejaké upozornenie, že niečo je, alebo že sa necíti, alebo že niečo není v norme. Mm-hmm. Ako aj prihádzanej, vieš sama, že je to proste šport, keď dostaneš aj ránu do hlavy, alebo ja neviem, nikdy nemala nejaký takýto problém, že by... Áno, to je naozaj taký šport, že ktorý je dosť kontaktný, ano, a ktorý skutočne, keď si to tak človek uvedomí, tak tam tých nárazov je dosť skutočne. Že... Tak vždy aj zo zápasov raz prišla s vytknutým členkom, raz so zlomeným palcom, ale nebolo to niečo. To boli to také bežné, klasické bežné poranenia, ktoré pri športe si myslím, že každý športovec tým už nejak tak ráta, aj keď sa tomu neteší. Ale... Zvlášť prihádzané, no. Zvlášť prihádzané... Dá sa povedať naozaj, že Zorka odišla náhle. Ona odišla z okamihu na okamih. Môžeme povedať, že čo sa jej stalo? Čo teda bolo príčinou smrti? Príčina Zorkinej smrti bola aneurizma. To znamená teda silné vykrvácanie v mozgu. Tým, že bola práve v tom čase vo Viedni na návšteve u svojho spolužiaka, u svojej prvej lásky, by sme to nazvali, lebo sa tým sa veľmi tešila. Bola na nejaké nákupy, lebo si chcela niečo kúpiť sama pre seba v čase po vianočnom, čo bolo pre nás to najhoršie, že to bolo vlastne 27. 28. december, keď sa to stalo. A ešte vlastne Bugi s ňou rozprával po obede, bolo asi 2 hodiny aj niečo popoludní, keď teda spolu sedeli u nich doma na káve, pretože si niečo našli a rozhodli sa, že si teda oddychnú a vrátia sa potom nakúpiť. A v tom čase naraz ako len to, čo sme už teda z počutia od toho priateľa počuli a spolužiaka, že jednoducho len naraz sa jej vykrivila pusa, sklonila hlavu a zostala proste bez hlavy. Takže rýchlo volali rýchlu pomoc, odviezli ju do AKH, kde vlastne už lekári boli hneď nachystaní zachraňovať dieťa. Vlastne 17 rokov vtedy mala Zorka, keď sa to stalo v novembri. Čiže ona bola tesne po 17-ke. Tesne po 17-ke bola, áno. Ja len, ak môžem doplniť, že ja som samozrejme vyštartoval, no znepokojený som bol, ale čo všeličo som mohol dostať 17-tých, dobre, no odpadla, no. Ty si len ako vedel, že odpadla? Vedel, že len ju proste vezú z jednej do druhej nemocnici, lenže keď som čakal v AKH, videl som, že dveri, ktoré automaticky sa otvárali, zatvárali a tam nejakých 5 panov belých plaštov sa debatovalo, rozmýšľalo. Potom som ju videl, ako zo sanitky ju prenesli na ten vozík a všetci utekali za ňu, nejaká skupina 10-tých, 15-tých, zase vrátili. Zase, tak už to mi začalo naznačovať, že niečo... Že to nebude že také, to bude vážne. Bude vážne. A jediné, keď všetko to už potom tí doktori mne rozprávali, že ja som čakal na Darinku, aby ju dovezli. Vy ste neboli spolu, hej? Neboli sme, ja som utekal rovno z roboty tam. A ty si bola doma. Áno, ten, ja jeden, práci, ten jeden z doktorov, keď povedal ten verdikt, že čo všetko. Ty si im rozumel, oni hovorili po nemecky. Po nemecky, ale mali som prekladateľa. A jediné, čo, ako, on ne, že takou techa, ale že položil ruku na moje rameno a hovorila, že nemala čas pocítiť, že čo sa stalo. Mm-hmm. Že to bola sekundová záležitosť. No. Vy ste hovorili dokonca, že vy ste mali nejakého kamaráta neurochirurga, ktorý pracoval niekde v zahraničí. Bol v týme, ktorý zachraňoval Jožo Raš, vtedy pôsobil v Nemecku. Tak hľadali sme, nemohli sme sa zmieriť s tú informáciu a vypýtal si on sám, my sme proste zavolali a on si vypýtal sám od týchto doktorov z AKH, aby mu poslali celú informáciu. A sám on potom potvrdil pár hodín, že naozaj, že tam není čo proste.
Že nie je žiadna pomoc. Že to, čo oni spravili, chceli, že proste naozaj tam není žiadny pohyb, že spravili nejakú chybu alebo niečo, že proste potvrdil to, čo povedali rakúske doktory. Že je to do zakrvácanie do mozgového kmeňa a že tam sa vlastne... A dosť veľké. Tam stačí kvapka, aby človek stratil reč, alebo niečo, ale i vraj jej to bol jak tenisová loptička, čo je to obrovské krvácie. Mm-hmm. To tam. Vy ste ale neboli spolu, vy ste sa to nedozvedeli naraz. Nie, to bolo ešte horšie. Ja som bol už tam s dcerou, staršou. S Dominikou. S Dominikou. Pozdravujeme ju. No, a volali sme a Darinka prišla trošku neskoro. No, tak. Mm-hmm. No, ako všetci sa bali toho, že ja som vlastne predtým kúsok pár rokov mala mozgovú príhodu. Mm-hmm. Takže tam zase boli pripravení na to, že ako zareagujem ja, lebo to predstava aj pre mňa samú dneska, keď ja o tom už dokážem aspoň trošičku rozprávať. A možno práve to nám pomáha sa s tým celým akože nejak pobiť, nejakým spôsobom to prijať a žiť s tým, že bola taká, že keď som sa dozvedela niekedy, že sa nejakému dieťaťu niečo stalo, alebo že auto zrazilo, alebo ho našli niekde proste nejakým spôsobom ranené, alebo niečo, vždy som si vravala, že keby sa to mojim deťom stalo, v živote to neprežijem. A sme tu, hej. Sme tu, žijeme, lebo žiť treba. Život je taký nevyspytateľný, jeden z najťažších. Naozaj to nie je jednoduché a musím povedať, že aj keď som prišla, nedokázala som prijať to, že naozaj nie je pomoci. Sami dvaja zostali sme absolútne, ako to povedať, bez nádejní, lebo paralizovaní, lebo rozmýšľaš nad tým, akože kde som urobil chybu, čo som urobil chybu, prečo sa to stalo, prečo práve jej, keď ráno usmiatá, rozosmiatá, rozchychotaná, ešte sme sa boli spoločne, mňa doviezli do práce, lebo ja som tedy bola na službe, spolu sme sa rozprávali, rehotali sme sa o tom, ako oni pôjdu, kde si tam po meste si popozerať, čo si ešte stihnú vo Viedni pozrieť, čo si chce pokúpiť a tak, ešte Bugy ju do tej Viedne viezol autom vlastne, že vlastne ráno ju odviezol do tej Viedni s tým, že po obede buď... Nie, neviezol, ona išla vlakom vtedy v ten deň, na vlak si ju viezol, áno. Ale väčšinu ma vždy volal, aby som si ju prišiel zobrať. Zobrať, hej. Nestihla nikdy ten vlak. Ale to chcem povedať, že proste, keď ráno sa takto rozlučíš, ja dokonca, keď som tam prišla, ja som úplne ako keby mala výpadok tej pamäte v tom, že som si vôbec nepamätala, že ona v tej robote ráno bola. Potom, hej, ako dlho mi to trvalo, všetci mi vraveli, že ale veď ona ráno bola taká, že ešte je tam taká je pekná, aká je kočka, aká je proste taká naozaj, že život z nej sršal. A prijať to, keď ju tam teraz vidí, že tam dieťa leží, je to ako keby zaspala. Len tie mašiny okolo, stroje, všetko. Nebolo v podstate nič vidno. Nič, absolútne nič. Nebola chorá, ona bola len ako keby spala. Presne. Ty si mi, Bugy, dokonca hovoril, že ona tomu chlapcovi niesla hodinky a že u vás to niečo v Bulharsku znamená, vraj. Bulhári sú dosť poverčiví, samozrejme. Ja sa snažím trošku tohoto dištancovať, že to je vec na zor, na veci, na život a tak ďalej. Ale tie hodinky ona darovala, ale jej hodinky zostali na ten čas, na ktorý vlastne sa to stalo. Zastali jej hodinky. Jej hodinky. Ona mu darovala, ale jej hodinky zostali presne na ten čas, na ktorý vlastne sa to stalo. A nerozbehli sa. Lebo máme vnúčata tri, ktoré keď k nám prídu, tak veľmi radi sa akože štorcujú vo všetkých možných veciach, krabičkách a tak ďalej. A vždy si vrajeme, však to odložíme. To bude pre toho, keď sú nejaké náušničky, prívesky, hodiny a tak ďalej. A naozaj veľmi pekné hodinky mala Zorka, nejaké, myslím, že rúžové s motýlikom, také dievčenské. Veľmi milené, veľmi rada ich nosila. A tam sa vrieš, však skúsime ich rozbehnúť. Ten novú batr všetko nie. Vždy, aj keď sa náhodou chvíľočku, vždy na tom čase zastavili tie hodiny. Takže tiež si vezmi, že kde to je napísané, alebo čo sa stalo, kto nám to nejakým spôsobom dáva nejaký signál. Niečo naozaj, niečo medzi nebom a zemou. Keď sa to teda stalo, tí lekári spomínali to darovanie orgánov? Ako bolo to? Nie. Samozrejme, ako otec, tam som sa rozkričil, že nech zoberú môj mozog a takéto, ale to sú také proste prvotné reakcie, nekontrolovateľné a emotívne. A len keď už som vytrzel nech z tohoto, oni furt okolo mňa pýtali sa, či chcem nejaké lieky na ukľudnenie, proste veľká starostlivosť. Všetky týchto piatých profesorov stalo pri mne a ja jediné, čo som sa schopil potom už, keď
naozaj som pochopil tú situáciu a všetko, hovorím, že počkáme na manželku, ale prosím vás, zachovajte ho v takom stave, aby sa mohli darovať orgány. No a prišla Darinka, vôbec, samozrejme, ubývali sme sa tam a tak, ale prvé, čo sa otočila, povedala tú istú vetu sama od seba doktorov, bez aby vedela, že ja som to povedal, bez aby vedela, že aby som ja to našepkal, alebo niečo prosté. Tak my sme sa aj v rodine doma vždy bavili o tom, ale v súvislosti s nami, jasne, že ako s rodičmi, že keby sa nám niečo stalo. Rozprávali ste sa o tom. A bolo no, tak pri bežnej debate, ako myslím, jasne. Že s deťmi sme veľa tém prebrali, takých aj životných, v rámci toho, ako sme žili, pretože boli sme sami dvaja, na nich ako pomoc malá od mojich alebo od Peškových rodičov, ktorí boli ďaleko. Takže väčšinou sme boli naozaj stále spojení, stále spolu. Takže sme silná súdržná rodina. Áno, stále sme veľa vecí spolu akože rozoberali a bavili sme sa aj na túto tému, lebo už tým, že som dostala tú mozgovú príhodu napríklad, no, a vtedy spolu. Vlastne možno, či to vtedy tak vzniklo, neviem, či to bolo tým, alebo proste už aj predtým to bolo tak, že keby sa naozaj nám niečo stalo, že sami by sme boli veľmi radi, ak by sa teda dalo a mohli by naše orgány pomôcť niekomu, tak ako veľmi radi. No a keď naozaj vidíš to zdravé pre nás živé dieťa, ktoré tam je a máš ho nejakým spôsobom, ako sa hovorí, zahrabať do zeme, ako celé na kompletku, tak ako to je, tak to pre mňa to bola predstava akože neskutočná, už len s tým, že keď viem, že vedla môže ležať niekto, kto naozaj potrebuje pomôcť tým, že či už to je to srdce, pľúca, alebo ktorákoľvek tá časť orgán, ktorý sa dá využiť a bude žiť, tak proste tam nebolo akože o čom rozprávať. V našom prípade teda. No, hej, viem, že každý má na to svoj názor, ako my nie sme ani prví, bohužiaľ ani posledný, komu sa takéto niečo môže stať. Viem, že aj sami sme sa potom vlastne zoznámili s mnohými ľuďmi, ktorým sa podobné niečo stalo, že im dieťa zomrel už z akéhokoľvek dôvodu, ako tie tragédie, bohužiaľ ten život prináša. Ale toto proste, o tomto myslím, že sme boli tak asi spoločne presvedčení, že to je tak správne. Keď ste to aj tak neraz povedali, tak asi áno. Ne, to som chcel len doplniť, že keď som to vyslovil a potom počuli Darinka, proste tí doktori zostali, nie že v šoku, ale videl som v ich očiach, že také prekvapenie. Mm-hmm. Také, čiže také, oni to nespomenuli. To vôbec. Ale možno, že nečakali, že až tak rýchlo my. Oni proste som videl, čo ja som bol v šoku, tak zrazu som videl niečo podobné v ich očiach. Že zrazu, mm-hmm. že... Ah. Mm-hmm. Čiže nečakali, že to spomeniete tak rýchlo? Asi nie. Zrejme je zvykom. Oni riešili asi to, že teraz jak nás ukľudnia, jak my sa zmierime z toho a že hneď nejaké také rozhodnutie padne, asi to nečakali. 100%. Mm-hmm. Som v tom presvedčený. Takže to celé to prebiehalo tak, že vlastne to bolo ten prvý večer, keď sa to stalo. Ešte prvý večer. A oni s tým, že teda ešte definitívna bodka bude, keď jej urobia ešte nejaké testy v hĺbkách mozgových. Lekári by asi o tom vedeli lepšie rozprávať, ako sa to robí, kedy sa vlastne definitívna mozgová smrť a na základe toho sme potom vlastne podpísali oficiálny dokument o tom, že teda chceme darovať. Čiže to bolo na druhý deň. To bolo až na druhý deň. Vlastne nám nechali čas na to, aby sme si rozmysleli alebo možno niečo, lebo my sme sa tým nikdy nezaoberali predtým nejak, takže oficiálne ja dokonca som ani nevedela, až potom som sa dozvedela z nejakých možno zdrojov, že na Slovensku je prirodzené, že si darcom, alebo každý z nás je darcom, ak sám nevyjadríš niekde oficiálne nesúhlas, že nechceš, aby si bol darcom. Niekde, tuto sa o tom nerozprával, pokiaľ viem, tak keď sme sa potom o tom rozprávali s tými lekármi, tam musíš ty súhlasiť s tým, že chceš darovať. U nás aspoň podľa toho, keď tu bola pani doktorka Žilinská, keď tu boli ľudia z toho transplantačného tímu, tak oni hovorili, že oni rešpektujú v podstate tú vôľu tých rodičov. Že keď sa tí, napriek tomu, že teda je oficiálne u nás ten človek darcom, ale oni rešpektujú to, ako sa tá rodina rozhodne, že naozaj neodoberajú tie orgány proti vôli tej rodiny. Ale keď si hovorila teda, že na ďalší deň ste to podpísali, ako dlho trvá celý ten proces? Od toho, že keď tá rodina teda vysloví s tým súhlas, až po to, keď sa to uskutoční? Podľa všetkého to bolo tak, že vlastne v noci 28. na 29. alebo 28. je oficiálna smrť a v noci potom vlastne bolo to odobratie orgánu. Viem teda, že podľa všetkého zrejme
dopredu už asi mali avízo možno tí ľudia, ktorí boli niekde v nejakom poradovníku. Lebo ono to musí byť aj zložité zorganizovať. Ale predpokladám, že oni čo dokážu, prišli. Že to je proste nejaký systém. Určite kde dajú, pošlú systém. Informáciu tým ľuďom, že teda, že ak sú orgány, ktoré sú schopné akože im dať, tak vlastne tí ľudia potom do nejakého času musia prísť. Vy ste mali aj nejakú možnosť, nejakú šancu sa so Zorkou rozlúčiť? Práve, že boli sme celé tie dva dni, sme boli s ňou viac menej. To bolo prekvapivé, že na Tranom už doktori nepovedali, že nech odídeme domov, nech sa trošku dáme do kopy a tak. My sme sa hneď vrátili samozrejme a povedali mi, že sestrička, ktorá sa nám predstavila menovité, ktorá sa bude starať vlastne o Zorku, že ju pripraví v izbičke, že tam môžeme s ňou sedieť. Proste tak takzvané, že rozlúčiť sa. No a ironiou súdu je, že v podstate zase Dominika sedíme, čakáme, fakacha je okolo 30 000, myslím, že zamestnancov všeobecné, medicínsky personál, to je obrovská nemocnica. A Dominika zrazu hovorí, že pozrite, my sme na ktoré poschodie? Na 13. Naše obi dve dcery sú narodené na datum 13. Náš prvý byt bol na byť číslo 13. Zoznámili sme sa. Proste tá 13-ka v našom živote sa motá zľava doprava, z vrchu dolu, tak to je jedno. Takže tá ironia súdu, boli sme na 13. poschodí a v tom počula nejaká sestrička, že rozprávame po bulharsky, dobehla, že ona nám pomôže, všetko. Jasne bolo čo jak. A potom vyšla druhá táto, ktorá bola pridelená, zobrala ni izba tak utočená, že pozerala na kopci za Viednu, a ne, že na mesto. Čiže bolo ťa výhľad na hory. Hudba, ktorá nechápal som. To bol ten talent, ktorý ho vybral. A teraz máte ten kľud. Ona učesaná, spí. Spiace princezna proste. A mali sme času. Nikto sna... Pýtali sa, či chceme psychológa. Proste, či... A potom prišla doktorka, ktorá oficiálne potvrdila, že po tých elektrošoky, testy na mozgu, že proste musí potvrdiť, že to... Naozaj. Že to, čo povedali. Teda je tak. Operačné zákroky teda boli podľa toho, čo si hovorila, že v noci, že oni pravdepodobne museli asi na viacerých sálach operovať, lebo tam tie orgány zrejme nemajú nejaký dlhý čas, že oni skutočne potrebovali tých ľudí tam dostať. Oni sa vám potom nejak ďalej ozvali, povedali vám, že ako to dopadlo, ako to bolo? Oni sme dostali dopis. Najprv sme dostali ďakovný dopis. Najprv ďakovný dopis. Za to, že ale... sme teda súhlasili s darovaním orgánov. A potom sme sa my pýtali, myslím. Ne, moment. Ďakovný tam napísali, že presne rozpísali, že zachránila 5 ľudských životov. Ja som, není som nejaký doktor, alebo toto tak, že zachrániť dobre srdce, súhlasím. Oni si vedia, ktoré orgány čo. Bol rozpísané, že dvaja ľudí už pozerajú z jej zreničky, že to rozdeľujú, že jednému, druhému a že ešte s jakými orgánmi čo pomohli. To tam bolo naozaj a toto, ne že vďaka, ale toto bolo také, že proste, že naozaj to decko bolo zdravé, tí orgány a že tí ľudia a myslím, že bolo otázka, či chceme poznať tých, ktorí pozerajú. Teraz túto narážame na veľmi, sme sa zamysleli obi dvaja, no samozrejme, že jasne, že prvá reakcia si by bola, no bože, počujem srdiečko, rozumieš, ale potom si hovorím, no tak postavme sa v pozícii v tých ľudí, v ich rodinách. Takisto teraz majú toho dosť, nevedia ešte, jak sa to chytí. Či ten človek, jak, hovoríme, viete čo, my, aj keď veľmi tužíme, radšej nie, ak oni prejavia záujem, my sa nebudeme braniť. Ale nech oni budú ten prvý krok, ak majú ten pocit, alebo majú tú chuť, alebo tú potrebu. Čiže vy ste, dá sa povedať, že ste to urobili ako keby aj z lásky k tým ľuďom. Naozaj. Áno, že ja som sa postavil, otec reval povedzme 2 mesiaci vedľa svojho syna alebo dcery na posteli, nevedel čo bude a teraz zrazu, no chodme sa predstaviť. No to je také podľa mňa, áno, možno, že občas prejde čas, prejdu 20 rokov ešte a sa niekto ozve, alebo... A my sme sa potom asi po 3 mesiacoch informovali, teda, že či vlastne bolo úspešné to darovanie, že teda, že či naozaj tí ľudia aj prijali, lebo vieme, že nie vždy to príjme. Že či teda naozaj bola aj tak zdravá na základe toho všetkého, čo sa stalo, tak nám potom listom potvrdili, že naozaj, že zatiaľ všetko prebieha v poriadku a že tí ľudia akože úspešne bolo celé to, celý ten priebeh proste transplantácie. Takže
v tomto nás to potešilo, akože naozaj to tak je. A vlastne s tým aj žijeme, že nielen my, ale že tá Zora stále s nami žije nejakým spôsobom, nielen tým, že ju máme doma na fotografiách a že máme krásne spomienky na to obdobie, keď bola na tomto svete, ale že niekde možno raz naozaj sa pozrieme do očí a zistíme, že to je niekto, kto nosí jej oči napríklad. Keď sa môžem opýtať, ono je to už zo pár rokov, lebo Zorka zomrela pred 13 rokmi. No tento rok to je 12, bude 13. Tento rok je to... Áno, 13 v januári, kedy mala pohreb teda, lebo to bolo to obdobie nového roka preklenutia. Ja viem, že ono sa ťažko možno nad takým niečím uvažuje, ale myslíte, že sa možno na vašom prežívaní, na vašom smútení niečo zmenilo tým, že ste sa tak rozhodli? Že ste sa rozhodli darovať tie jej orgány? Že to bolo možno týmto trošku iné? No to asi ťažko, myslím, že vôbec nie. Tu bolesť si nosíme v sebe. Niekto, proste hovoril Darinke, život ide. A Zora mala takú vetu, vždycky, keď niečo nahnevala mňa, alebo svoju maminu vždycky hovorila, že dýchaj. Že to znamenalo, že prehľadný, kľudni sa. To bolo jej. Takže tá bolesť je v nás. Tá bolesť nezmizne. To, ak niekto povie, že čas zahojí, nič nezahojí. To... A len proste sme sa naučili žiť, že v podstate je to naša bolesť. Teraz stretneme sa, ľudia sú veselí a tí, možno, že spomeneme Zorku, ale snažíme sa, áno, pozaspomíname, ale nerozťahovať tú tému z dôvodu, že není dôvod, není tam čo. A ďalšia vec je jediné, čo je u tých, aspoň pre mňa, verím, že i pre Darinke, keď prišli vnúčata, vnúčku. Tak to nežestil mi tú bolesť, ale dáva ti nadej žiť. Proste nutí to žiť ďalej, že ešte to potrebujú. Ešte tu ďalší musíš, zmysel života. Ďalší zmysel. Je naozaj, ktorý nás zase dá asi. No dá. Že... A my im rozprávame, my Zorku sa s ním bavíme, rozprávame, máme videa. A majú veľa podobného s ňou napríklad niektorí. Niektorí áno. Tie gény proste sú. Povedzte, že koľko máte vnúčat, ako sa volajú? Najmenší je Milo, včera oslavoval 5 rokov, potom je Saška, Alexandra, ktorá nosí meno po svojej babke v Bulharsku, ktorá má 102 rokov inak a ešte žije. Alexandra má 7 rokov a najstarší je Dušan, menovec svojho otca, a ten má 9 rokov. Takže taký veľký, čiže vy máte takto tri vnúčatá a žijete všetci spolu, dá sa povedať. Áno, žijeme spolu v jednom dome. Sú dve domácnosti v jednom dome. Našťastie, ale... aj to nám veľmi pomohlo, že sa mladí vrátili k nám, lebo bývali mimo. Takže sme radi, že prišli k nám bývať. Máme každý svoje bývanie. Keď chceme byť spolu, tak sme spolu. Pomáhame si navzájom. A keď nás oni naštvú, alebo my ich, tak sa jeden pred druhým skrieme a máme taký aspoň kútik svojho pokoja, čo každý myslím si, že potrebuje vždy aspoň na chvíľočku, ale myslím, že viac je tých chvíľ, kedy sme spolu a sme spolu veľmi radi. Tak to je úžasné, že sa takto ja viem, že naozaj, že vy ste nielen to, že ste teda takáto súdržná rodina, ale ja viem, že vy máte aj veľa priateľov, že máte ľudí, ktorí vás majú veľmi radi. Aj u vás tam, kde žijete, aj v zahraničí. Ja keď som dávala avizo na tento podcast, tak sa ozvalo strašne veľa ľudí aj zo zahraničia, či na vás naozaj myslia. To je jedna vec, jednak, že aj Zoru poznali a teda sme s nimi stále v kontakte, lebo sú to naozaj priatelia. Niekto povie, že mal som priateľa. My myslím, že máme tých priateľov od detstva až doteraz. Nových, prepáč, ešte som chcela len povedať toľko, že to, že keď došlo táto situácia, keď Zorka zomrela, že naozaj tú najväčšiu pomoc asi sme mali takú podporu práve od priateľov, od rodiny, od blízkych, od susedov, že nebyť ich asi oveľa ťažšie by sme to všetko znášali. Veď sama vieš, aj ty ako kolegyňa, keď si kedysi akože sa tiež zapojila do toho celého procesu po smrti Zorkinej, takže naozaj to pre nás veľa znamenalo naučiť sa o tom rozprávať. Je veľmi ťažké niekedy hovoriť o takýchto veciach, ale ja sama to poviem, že mne naozaj to veľmi, veľmi pomohlo, že som to mala s kým, napriek tomu, že pre niekoho to môže byť až obťažujúce. Hej, lebo niekto sa bojí spýtať, niekto povie, že neprídem k vám, lebo ja neviem, ako mám reagovať. Toto často ľudia hovoria, že je pre nich ako keby taká ďalšia trauma. Presne, že proste ľudia nevedia, ako s nimi o tom majú hovoriť. Chcem sa vrátiť len na Margu, že je to vtipné, nech trošku jej, keď si hovoril, že máme veľa priateľov, na to môj strico z Bulharska, dramaturg, mal perfektnú definíciu. Bol u nás, vrátil sa do Bulharska, všetci kamaráti moji v Bulharsku sa upýtajú, jak sa má Pešo, čo, jak žije. A dobre, hovorí, dobre. Vieš čo,
Dvery na dome nezatváram. Furt niekto vchádza, odchádza, vchádza, odchádza. Dvere na domu nezatváram. Takže s tými kamarátmi je to tak u nás proste od začiatku. Ja si pamätám, že keď som u vás tedy bola krátko potom, lebo ja som bola u vás potom možno 3 týždne, no, mesiac, tak nejak. Tak nikdy na to nezabudnem, že ty si nám vtedy naliala a povedala si, že napíme sa na pekný život. Áno, presne. U nás to tak je, lebo ten život si prináša aj tie krásne, aj takéto ťažké chvíle. To, že či to je dieťa, alebo či to je blízky, mama, otec, brat, keď niekto zomre, tak v tom prvom momente je človek strašne nešťastný. To nešťastie. Potom je to zlosť. Zlosť na celý svet. Prečo práve on? Prečo sa to stalo nám? A taká tá prečo bezmocnosť, ktorú aj my sme vtedy asi pociťovali, a to bolo presne aj to, že sme hľadali čo, kde oslovať lekárov, koho. Urobili sme všetko, aby sme ju zachránili. Také tie výčitky, že či naozaj sme niekde niečo nezanedbali, ako možno aj predtým, ako sa to stalo, presne tých lekárov, ale si hovoríme, veď aj tu máme doklad, že sme chodili po tých lekárov, neviem čo. Ale to chcem povedať, že presne toto sú tie veci, kedy proste ti príde, že jednoducho naozaj žiť treba a želajme si ten život, nech nemá takéto ťažké chvíle, lebo práve aj tým, že sme darovali tie orgány, ako keby sme oslavili ten život, že naozaj ten ďalší, tú šancu na život tým ďalším ľuďom dáš. Že tak by to malo v živote asi byť, to je možno naša filozofia, ak sa dá, lebo nevždy sa to dá. Hej, nevždy to ide. Napríklad ja by som rada darovala krv, ale nemôžem, keďže som hypertónik, liečím sa a tak ďalej. Takže to sú veci, ktoré človek, keď s týmto žije, tak si tak nejak uvedomuje, že čo je pre teba v tom živote dôležité. Ty si to veľmi pekne povedala a Bugy, myslím, že ty si na tom asi takisto. Ty žiješ rád. Hovorí z mojej duši, takže že je to naozaj o tom živote a o tom, že aj Zorka skutočne rada žila. Áno, mala veľmi veľa priateľov a ja sa úžasne teším, keď ich vidím a častokrát musím povedať, že najviac ma si rozplače, možno aj teraz práve to na mňa ide, keď ich vidím, týchto jej kamarátov, keď už majú deti, majú rodiny, proste, že presne aj v nich vidím, ako keby aj ju v tom zmysle, že áno, my sme to s ňou nezažili, ale tí druhí rodičia tých jej priateľov si to pekne môžu s nimi užiť a to je to najkrajšie. Ja si myslím, že je úžasné, že ste ku nám prišli a že ste sa proste podelili s ostatnými, pretože naozaj darovať orgány je skutočne najväčší akt ľudskosti, je to ten najväčší dar a skutočne vďaka Zorke dnes žijú ďalší ľudia, ktorým ona ten život darovala a ja sa v Plamienku občas stretávam s rodičmi detí, ktorých teda deti odišli a mnohí z nich naozaj aj hovoria o tých svojich deťoch radi a chcú proste, aby aj ostatní o nich hovorili, aby na nich nezabúdali, aby na nich mysleli tak, ako na nich stále a celý život budú myslieť oni a stále ich majú v srdci a v tom ich srdci žijú, že ja by som to chcela ešte na záver zopakovať. Zorka Mladenovová zachránila niekoľko životov a bola tu s nami a ďalej žije v našich srdciach, vo vašich deťoch, vo vašich vnúčatách. A ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu boli. Ďakujem. My ďakujeme a želáme všetko dobré. Želám šťastný život, aby bola spokojný a veľa radosti a skrbí. Menej skrbí. Aj my ďakujeme. Menej žialu. Menej žialu, tak.